Dobrý deň. V piatok bol zverejnený dokument, ktorý považujem za veľmi závažný. A fakt, že ho médiá dodnes kompletne odignorovali, pokladám za fatálne zlyhanie novinárov, ako aj ich úmyselnú snahu kriviť verejnú mienku a chrániť túto vládu. Hovorím o oznámení o skutočnostiach nasvedčujúcich spáchaniu trestného činu, ktoré podala Slovenská lekárska únia špecialistov v súvislosti s plošným testovaním. Našim lekárom, špecialistom, už skrátka praskli nervy a Matovičovi nič nedarovali. Obviňujú ho, že občanov na silu donútil zúčastniť sa celoplošného testovania pod hrozbou obmedzenia až straty niektorých ústavov a medzinárodnými dohovormi garantovaných osobných práv a slobôd. Ako jeden z dôkazov uvádzajú aj fakt, že premiér sa vlastne v priamom prenose priznal, že zámerne vyvinul na občanov nátlak. Prepáčte mi, áno, že sme vás donútili ísť na tento test. Podmienky sú nadstavené tak, že inak by nemohli ísť do práce a nemohli by ako tak slobodne žiť. Explicitne konštatujú, že validné výsledky nemajú všetci tí, ktorí absolvovali testy, ktoré nevyhodnotil lekár so zohľadnením anamnestických údajov o pacientovi, u ktorých testy neboli robené vyškoleným zdravotníckym personálom za výrobcom predpísanej teploty a ktorí užili lieky vyvolávajúce falošnú pozitivitu. Jedná sa predovšetkým o hemofilikov, pacientov, ktorí užívajú homeopatika na alergiu, niektoré antibiotika, nosové kvapky či antivírusové lieky. Upozorňujú, že pri výtere z nosohltana došlo k porušeniu zákona, keďže takýto výkon môže poskytovať výlučne poskytovateľ zdravotnej starostlivosti prostredníctvom svojich zamestnancov s príslušnou ukončenou kvalifikáciou. Je pravdepodobné, že si to dokonca aj samotní kompetentní dodatočne uvedomili, pretože na sociálnych sieťach sú informácie, že študentom, ktorí prácu v prvom kole testovania vykonali, bolo niekým telefonicky oznámené, že platbu za dohodnutú vykonanú prácu neobdržia, pretože nemajú ukončenú kvalifikáciu. Rovnako došlo k porušeniu zákona zapojením zahraničných zdravotných pracovníkov z Maďarska, Rakúska či Ukrajiny. Citujem. Máme za to, že legislatívne stanovený proces schválenia a preverenia kvalifikácie týchto pracovníkov sa neuskutočnil a napriek tomu im bolo povolené poskytovať zdravotnú starostlivosť na území Slovenskej republiky. Absolútnej protiprávnosti certifikátov venujú až niekoľko strán, na ktorých vyčítajú ministerstvám okrem iného aj fakt, že občania neabsolvovali poučenie a neudeľovali informovaný súhlas k zdravotnému výkonu. Taký zdravotný štandard. Neboli dokonca ani poučení o spracovaní osobných údajov. Ďalej upozorňujú aj na možné zneužitie právomoci verejného činiteľa pri samotných číslach otestovaných a pozitívnych. Opäť citujem. Čísla vedené samosprávami a čísla vedené ministerstvom obrany sa v mnohých prípadoch líšia. Hlavne v počtoch a percente pozitívnych výsledkov udáva ministerstvo obrany vyššie čísla. Známy je otvorený list primátora Mijavy, ale sú mediálne dostupné aj iné vyjadrenia zástupcov miest či obcí. Čísla testovaných nie sú overiteľné, pretože podľa medializovaných informácií neboli robené adekvátne záznamy v zmysle platnej legislatívy. Prepočítaný čas na jedno vyšetrenie, 1 minúta a 19 sekúnd, sa nejaví dostatočný na to, aby sa reálne mohlo, lege artis, uskutočniť. Aký je teda ich záver? Testy, ktoré rozhodovali o osudoch ľudí, neboli robené za adekvátnych tepelných podmienok, pravdepodobne podľa médií aj nevyškoleným zdravotníckym personálom, v niektorých prípadoch s neadekvátnou kvalifikáciou, bez informovaného súhlasu testovaného, bez validácie výsledku lekárom a bez overiteľného výsledku nazvanom certifikát, ktorý v zmysle zákona certifikátom nie je. Absolútne desivo však na mňa pôsobia ich posledné slová. Únia špecialistov otvorene uvádza, že môže ísť o podporovaný medzinárodný výskum na občanoch Slovenskej republiky, a to bez ich informovania či odsúhlasenia. Naposledy citujem. Výskum zjavne finančne podporuje Svetová zdravotnícka organizácia spoločne s Billom a Melindou Gatesovými, aby sa realizovali čo najväčšie počty testov. Ako vyplýva z textu zo stránky WHO, tento výskum má prebiehať počas doby 6 mesiacov a máme za to, že je na to naviazaná finančná motivácia garantov projektu.
Navyše sa nedá vylúčiť, že na testovanie je naviazané aj následné očkovanie, u ktorého sa dá predpokladať ešte väčšia finančná motivácia pre jeho garantov. Je veľmi dôležité si vyjasniť, či sa ľudia na Slovensku nestali pod tlakom ambiciózneho premiéra a jeho spolupracovníkom veľkým pokusným laboratóriom, ktoré predbehlo aj africké krajiny tretieho sveta. Toto nie je moje tvrdenie, ale tvrdenie Slovenskej lekárskej únie špecialistov. Pokladám za tragédiu, že o tom musím slovenskú verejnosť informovať práve ja, a nie médiá, ktorých by to mala byť hlavná úloha v demokratickej krajine.